Ako spoznám, kto som ja? Spoj medzi tým nefyzickým, tým vyšším ja a týmto, čo je tu, fyzické ja, fyzické moje telo, spojom je dých. Nádych, príjem kyslíka do môjho tela, odkiaľ z toho nefyzičná. A výdych, prejde to môjim telom, vydýchnem. Dieťa, keď sa narodí, tak prvé, čo urobí, zažije príchodom na svet, zažije svoj prvý nádych. A odchodom z tohto sveta zažije posledný výdych. Odtiaľ som prišla a tam aj idem. Tu si užívam svoju realitu.